Bílej rozmarinka, bílej rozmarinka! Čo sa deje, Ruženka? Čo si taká vyplašená? Dostala som za úlohu starať sa o túto kvetinku, ale ja o kvetoch nič neviem. Ako to, že nie? No doteraz som sa starala len o zvieratka. Neboj sa, to vôbec nie je ťažké. Kvety aj zvieratka toho majú veľa spoločného. Ale to predsa nie je pravda. Zvieratka dýchajú a kvety nie. Ale čo by nedýchali? Aj kvety dýchajú. A ako? Vidíš tieto zelené lístočky? Áno. Tak pomocou listov každý kvet dýcha. Ale zvieratka jedia a rastliny nie. Ale aj rastliny prijímajú potravu. A ako? Pozri sa. Každá rastlinka je zasadená v pôde. Pod zemou má korienky, pomocou ktorých prijíma živiny, ktoré sa tam nachádzajú. A pijú aj vodu? Samozrejme. Práve preto ich teraz polievam. Ale keď som sa starala o mačičku, mala mláďatá. Aj kvety môžu mať mláďatá. No, nehovorí sa tomu mláďatá, ale aj kvety sa môžu rozmnožovať. A ako? Každý kvietok alebo každá rastlinka má v sebe ukryté semienka. Potom z toho nového semienka narastie nová rastlinka. A rastú kvety? Tieto sú stále rovnaké. To sa ti len zdá. Keď sa o ne budeš starať a budeš ich pekne polievať, uvidíš, ako ti porastú, tak ako ti rastú tie malé mačiatka. No dobre, vedia rastlinky behať? Behať nie, ale trošku sa predsa len hýbu. Ako? Napríklad táto slnečnica. Celý deň sa otáča za slniečkom. Ale je pravda, že keď na ňu zakričíš k nohe, tak nepríde tak ako psík. V tom sa rastlinky a zvieratka odlišujú. Tak, Ruženka, myslím, že už vieš o rastlinkách všetko a môžeš sa o ne krásne starať. Čo všetko rastlinky vedia? Dýchajú, prijímajú živiny a vodu, rozmnožujú sa a rastú. Výborne, super, si šikovná víla. A odkiaľ máš túto super kytičku? Túto? Páči sa ti? Áno, tu veľmi. Som dostala od jedného milého dievčatka. Rastliny rastú všade okolo nás. Rastliny dýchajú, prijímajú vodu, rozmnožujú sa a rastú, teda sú živé. Rastliny rastú na lúkach, na poli, pri vode, vo vode, na skalách, aj v lese. Vo vode, ktorú rastliny prijímajú, sú rozpustené živiny, ktoré potrebujú pre svoj život. Rastliny sa prispôsobili svojim tvarom a spôsobom života podmienkam, v ktorých žijú. Milé deti, porozmýšľajte, čo všetko robia rastliny. Prijímajú vodu? Dýchajú? Rastú? Pohybujú sa? Píšu? Spievajú? Smejú sa? Rozprávajú? Spia? Prijímajú živiny? Rozmnožujú sa? Poďme sa na to pozrieť. Správne.